A ideme ďalej, dámy a páni, poďme si predstaviť súťažnú dvojku. Predpokladám, že 4 krúžka vpredu jednoznačne. Nik z vás nepochybuje o tom, že ide o Audinku. Ale poprosím tu na pána majiteľa, respektíve pána majiteľov, pána, ktorého srdečne medzi nami vítam, ktorý má viacero ocenení z týchto súťaží, aj ako najstarší. Účali, dámy a páni, súťažnú trojku. Nádhernú, krásnu. S kým sa budem rozprávať, páni? Dobre, tak prejdem. Ešte to ide teoreticky pomaličky, že viem tak ja preskočiť. Takže vítajte, dobrý deň prajem. Poprosím vás, keby ste nám predstavili to auto, tak pokojne máte slovo. Dobrý deň prajem, všetkým poslucháčom jedná sa o krásny Bentley z roku 1997. Obsahom motora 4 a 4, to znamená 4250 cm kubických, veľmi žalostný indikátny kus. A my poďme predstaviť ďalšie nádherné automobilové skvosty. Toto by mala byť súťažná 13, ak teda tie čísla vpredu platia. Vítajte medzi nami, posádka nádherná, krásna. Prajem vám pekný deň. Ďakujeme veľmi pekne. Auto je rok výroby 1935, výrobok Renault Sport Viva. To bolo niekedy ešte v tých rokoch ako aj pretekárske auto vyrobené. Vy ho máte ako dlho? Ja ho mám 10 rokov. 10 rokov a ešte povedzte, lebo vyzerá, že je teda po veľmi dôležitej na súťažnú 30 jednotku. Krásny a nádherný Mercedesik a bližšie technické veci. Potom poprosím od pána majiteľa. Vítajte medzi nami, krásny deň. Ďakujem, dobrý deň. Tak skúsme predstaviť autičku, nech sa páči. Mercedes-Benz 170 VB, rok výroby 1953. Páči. Vítajte, krásny deň prajem. Dáme, prajeme nádherné všetko. Takže idem k vám na druhú stranu? Dobre. Sekundičku strpenia, nech sa vám páči. Krásny slnečný deň, štvorku, ale bez ohľadu na to, či áno alebo nie. Prajeme posádke krásny deň. Dobrý deň. A teraz predstavme, prosím vás pekne, toto úžasné auto. To je Tatra P-čko 57, z roku 38. Toto ide ako rýchlo, tam som sa pýtal. Neviem vám presne povedať. Nie. A tak si len dajme taký sľub, keď budete odchádzať z Košic, vyskúšajte to, dobre? Tak keby náhodou policajti, dajte nám vedieť, skúsime to vybaviť. Sme radi, že ste v našej spoločnosti, želáme vám peknú nedeľu, nech sa páči. Dámy a páni, súťažná 29 reprezentuje značku Fiat, ktorá medzi veteránmi je pomerne dosť obľúbená a teda má aj teda viacero tých kusov, ktoré sú upravené, či už originálom alebo nie originálom, ale v každom prípade patria medzi tie naše slnečkové autá. Posádky, želám pekný deň. Vieme, prosím vás, pekne trošku bližšie predstaviť toto auto? Je to Fiat Topolino, ročník 1952, obsah 569, malý, motorek malý, auta a 90. Spotrebu to má tiež takú hroznú, jak hľadali pred chvíľou? Maximálne 4-5 litrov. Toto je lepšia spotreba, jak tie nové autá. Ďakujem krásne za rozhovor. Nech sa páči, môžete ísť zaparkovať, zatlieskajme aj tomuto krásnemu modelu. Myslím si, že predstavovať špeciálne bakelitového kráľa, hádam, nie je ani tak potrebné. Čo je vzácne na tomto aute, a to už kedysi veľmi dávno aj soudruzi z NDR hovorili, že toto sa nikdy nerozpadne. Je to svätá pravda, a či to potvrdí aj majiteľ, alebo sa to s tým dnešným na súťažné číslo dávno sme sa nevideli. Poprosím ťa, predstav, prosím ťa. Jednak môžeš aj posádku, lebo tá je nádherne zladená. Chlapca ste stretli po ceste. V roku 2024 to je všetko v poriadku, ale ten imidž je neuveriteľný. O čom je toto auto? Je to Ford T z roku 24, akurát ten mesiac oslavuje 100 rokov. Neuveriteľné. Aj preto je tam tá súťažná stovka, to si zaslúži potles. Ďakujem veľmi pekne. Máš toto auto nejaké extra technické špecifikum, ktoré by sme chceli vyzdvihnúť?
Veľmi ťažko sa jazdí s tým autom. Neviem, že keď takto teraz sadol do toho a že môžem mu povedať, že aj ide preč, pôjde. Takže, čiže auto nemusí mať takú poistku, nepotrebujeme mať nejaké centrálne húkanie a pípanie, ale predsa len vás chcem poprosiť, ak sa pri ňom budete fotiť, prosím pekne iba v blízkosti a chytať iba očami. Ďakujem veľmi krásne, nech sa ti páči, môžete ísť zaparkovať. Storočnicu oslavuje. Veľmi krásne, cíte sa u nás lepšie, než keby ste boli zostali doma, nech sa vám páči. My pôjdeme ďalej, preskočíme teraz aj na motocykle, máme 103. 66. Kde sa tento model najčastejšie používa? Používa sa vyslovene iba pre civilné potreby, alebo ho ešte zvykli využívať aj také tie iné bezpečnostné zložky, ako niekedy vidíme vo filmách? Viem, že zvykla mať verejná bezpečnosť, kedy si ešte takéto auta, kedy si veľmi, veľmi dávno, ale toto nie je tento model. Nie, to bol ináč. Dobre, ďakujem veľmi krásne, sme radi, že ste tu. Nech sa páči, môžete ísť na svoje miesto. Môžeme zatlieskať, je pre porotu, nádherná a krásna posádka. Toto už sú také tie náznaky mafiánskeho autička, aj keď tie iné značky, o ktorých hovoríme, o tých Citroenoch a tých iných odborná porota. Mne páči, jak naša porota listuje tými papiermi, prvá, druhá, tretia strana, tak to má byť. Vítajte, pekný deň prajem. Dobrý deň prajem. No, to, že Citroen, to vieme, ale aký Citroen, toto si zaslúži potrest, lebo toto prežije málo kedy, málo koho. Nech sa páči, vítajte u nás. Zo Citroenu sa vrátime k Tatre. Súťažné číslo 9. Mám tu kamaráta fotografa, ktorý robí video, fotografie a ešte aj opravuje koberec. Musím povedať, že ti ďakujem veľmi pekne za spoluprácu. Vítam tu medzi nami posádku prajem. Jednak so 603 alebo 613 špecifickými autami, ktorých sa nemohol viesť hoci kto. Sú vždy súčasťou a dokonca musíme povedať, že tu musel byť veľmi dôležitý a vážny súdruh, lebo v čase, keď toto auto jazdilo mať tvrdé Sparty na palubovej doske, to bolo viac ako pas s doložkou do nejakej krajiny mimo Československa. Poprosím vás, predstavte nám to auto. Prajem vám krásny deň. Dobrý deň, je to Tatra 603 a je to ročník 1975. 75. Poťahy sú originál? Koža áno, látka už nie. Látka už nie, ale veľmi prispôsobená tomu pôvodnému. Ako ste sa vy k tomuto autu dostali? Žiaľ Bohu, Žiaľ Bohu, ale samozrejme, on to nemyslí v zlom. Žiaľ Bohu preto, lebo to zožerie všetky peniažky, ktoré okolo človeka možno, že sú veľmi podobní, sme to už videli pred niekoľkými modelmi. Posádka je nádherne dobovo štýlovo oblečená. Musím povedať, že aj tá pekná baba vzadu je nádherná, krásna. Tak, a teraz sa budeme špeciálne venovať nádherné súťažné číslo 34. Vítajte v Košiciach, sme radi, že ste sem prišli. Poprosím vás, keby ste nám predstavili tento model, nech sa páči. No, tak je to Simca Aronde Deluxe. Napriek tomu názvu Deluxe je to najlepšia verzia, ktorá sa dovážala na to 100 roky. Fajn. Vítajte, dobrý deň prajem. V krátkosti Austin Hill 1960, dokladám benzín a prehrieva sa motor. Dobre, že utekajte rýchlo preč. Ďakujeme veľmi krásne. Súťažné vozidlo, malo by byť 16. Áno? Ak teda sedí, overím. Ideme to overiť. Áno, sedí, takže 16. Vítajte, nevidíme sa prvýkrát, sme veľmi rádi, že ste opäť medzi nami. Predstavte prosím vás pekne tento model. Takže musím povedať, že nie som prvýkrát, koľkokrát je táto gasovina vretu, tak som tu. Stále zastupujeme Michalovce. Tento voz to je... Polskou značkou prichádza Cadillac. Sice bez súťažných čísel, ale v každom prípade poprosím, prezraďme o tom autu. A to inak musím povedať, že toto je dobré, toto je luxus. Toto je fajn. Predstavme tá autička, prosím. Dobrý deň prajem, tak toto konkrétne je model z roku 1979, je to predložená verzia teda limuzína.
a je poháňaný vlastne 7-litrovým V8 motorom. Súťažné číslo 59, štýlovo oblečená časť posádky, i keď musím povedať, dobre, krajšia polovička je vždy krajšia, aj keby vy ste si dali taký turban, už to nebude až také, ale dámu tým pádom nebudeme opravovať. Vás poprosím, keby ste to auto predstavili. Máme toto auto. Je to Mercedes 190 SL, teda mladší brat populárneho Gullwingu 300 SL, ročník 61, americká verzia. Ako sa dostalo auto na Slovensko? Vieme trošku históriu povedať? Loďou. Áno, dobre. A už len špecifikáciu, keď vieme približne spotrebu povedať a možno maximálnu rýchlosť. Ako sa vám podarilo dosiahnuť? Moja maximálna rýchlosť bola okolo tých 120 míľ za hodinu, teda s privretými očami 200. To bola iba čistá náhoda. A spotreba v meste okolo 15, mimo okolo 8. Ale nikdy som to neprenumerátal. Keď mám také auto, koľmi dokážu vytiahnuť neuveriteľnú rýchlosť, vieme len povedať, že aká je taká tá overená na tomto, aj keď samozrejme na našich cestách sa tak rýchlo chodiť nedá. Samozrejme len na nemeckých diaľniciach, tam je 250. Neuveriteľné. Ďakujem veľmi krásne. Obrovský veľký potles, dámy a páni. Pozor, aby tu musím vyzdvihnúť aj outfit majiteľa. Vítajte, pekný deň. Dobrý deň. Takže o aké auto ide? A Marsky na sedadle, to musí byť. Klasická Lada 1500 party. Tej 603 boli v party, tu Marsky. To sú staré cigarety, vieš, tiež také akože historické. Tak toto je pekná prúpovidka, musím povedať. Vieme povedať, toto auto teda náňalo tých mafiánov v čase, keď bolo vyrobené, že ako rýchlo išlo asi toto auto. Neviem, tak od tie auta chodili 120 km. Toto je celkom slušné, to už je skoro tak dobré ako kolobežky, ktoré chodia cez hlavnú ulicu niekedy. Ďakujeme pekne, že ste tu. Aj atmosféru ste nám priniesli z rokov dávno minulých. Nech sa páči. A my ideme ďalej. Veľmi krásne. Takže, o aké auto ide, prosím? Volkswagen Beetle rok výroby 1971, 44 konských síl. Toto by mohla byť, keď nie 78, tak 18. Lebo toto je tá inovovaná jednotka, predné číslo a ja vás medzi nami srdečne vítam. Nech sa páči, poprosím vás, keď si nezapalíte tú žitanesku, aby ste predstavili to auto. Je to Citroën ID19 roku 1966. Zaslúži si to veľký potlesk teraz. Ešte to pritlačíme, po Škodovke predstavené ďalšie vozidlo. Dobrý deň, takže ja vás poprosím, keby ste boli ďalej so mnou kamarátka, predstavili aj túto Škodovku. Škoda Octavia 1962, je to československé auto, má 42 konských síl. Sme z Miškolca, takže... Skoro od nás. Veľký potlesk do Miškolca. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sem prišli. Vážime si to. A ideme ďalej ešte predstaviť aj to následujúce auto. Keby ste boli smedná, keď mi tak pomáhate, povedzte a poprosím od poroty trošičku. Porota číslo 15. Porota si to teraz trošku zjednodušila z toho slniečka. Škoda, že ja sa s vami nemôžem vymeniť, absolútne, ale svojho času v obrovských počtoch brázdila bývalé cesty všetkých socialistických štátov. Tak a ideme predstaviť nádherný a krásny model Škodovky, ktoré majú samozrejme obrovský, čiže predsa len na druhú stranu. Mohli ste mi aj skôr povedať, takže nevadí, ja sa prejdem, takže teraz som zasa na tej správnej strane. Vítajte, nič sa nedeje, nech sa vám páči, poprosím. Čo by ste nám prezradili o tomto aute? Dobrý deň. Tak v podstate Škodovka je z predvojnového obdobia 1938 v veľmi malej sérii 111 kusov. Objem 1800 a v podstate špekulovať okolo toho. To sú najzákladnejšie veci a ďalšie potom sa môžu pýtať pri parkovaní. Nech sa vám páči, peknú nedeľu prajem. A my ideme prejsť zo Škodovky opäť na Tatru, stále sme teda v
tej výrobe automobilovej, niekdajšej veľmi slávnej bývalom Československu. Vítajte, súťaž na 25-ka. Nech sa vám páči, poprosím predstaviť auto.